Joj. Daj jej piť poriadne z fľaštičky. Ideš jej vymeniť plienočku? A ty to už vieš vymeniť plienočku? A posadíme ho na nočník, aby sa vycikala, áno? Tak, dáme jej dole plienočku. Skús, či je mokrá plienočka. Skús, či je mokrá. Tak. A posadíme ho na nočníček. Kto ho posadí na nočníček? Neposadíš ho na... Áno, tak, ju posadím na nočníček, lebo babika ide cikať a kakať. Tak. Kde ho bereš? Nejde cikať ani kakať. Ani dudu jej nedáš? Ani dudu jej nedáš? Emka, ani dudu jej nedáš? A dudu jej dáš? Dudu. Dáš jej dudu? Dudu jej dáš? Nedáš jej ani dudu? Nedáš jej dudu? Ale když mi nedala, Svokra kapitálna. Silvia? Ale mám plnú tú kartu. Daj dudu babike. Pozrieš na mňa. Daj dudu babike. Nedáš dudu babike? Kde je dudka? Daj jej čučko. Je moja babika. Moja. Uro babike moja. Budem Emka.